Takže ahojte, toto je výklad, vyber si kartu alebo vyber si balíček. No, ak to poznáte u mňa, nie ste noví, tak toto je ja vám poviem dopredu, dobre? Ja už tu vnímam, ja to rozdelím na dva balíčky, mám tu dva rôzne karty Lenormand kariet, rozdelím ich na dva balíčky a ešte takisto to mám aj s cigánskymi. Ale ja vám poviem, čo uvidíme v tomto balíčku, aby ste nestracali čas a čo uvidíme v tomto. Tu nám príde určite niečo nové. Ja sa napájam presne na Archanielov, trošku to je u mňa iné. Uvidíte, všetko sa tu potvrdí. V tomto balíčku bude niečo nové. Tu je niečo na... Ja neviem, či na niečo čakáte. Čakáte na nejaký peniažtek, aby ste mohli niečo rozbehnúť. Alebo čakáte na nejakú... Ja neviem, či tu niečo v niečom sa kvalifikujete, niečo tu chcete rozbehnúť, niečo nové. Podľa mňa to je niečo vaše, nejaký váš projekt, ale... Čakať. Ale ste tu nejak, tu je stagnácia. Neviete to, ako keby ste to nevedeli rozbehnúť, lebo na niečo čakáte. Uvidíme viac, dobre? A druhý balíček bude staronové. Toto mi ide ako nejaký kariérny postup alebo nejaký postup vyššie. Rebríček mi teraz prišlo. Čiže hierarchia, čiže nejak tu stúpate. Uvidíme viac, ale možno máte záľusk na nejaké vyššie miesto. Toto je skôr o biznise, o niečom vlastnom a toto je také pracovné. Ale ja ich dám spolu, tieto karty, hej? Takže ideme. Prvý balíček si už idem načítať, ako ich takto miešam pred vami. Chcete sa niekde... Vy máte nejaký plán, máte nejaký nápad dobrý. Môže to byť nejaký startup, hej? Dva balíčky. Môže to byť nejaký startup a niečo na to potrebujete, možno financie alebo nejaký technologický systém, možno nejaký počítač alebo ja neviem, potrebujete nejakých zamestnancov, niekoho, aby vám niečo spravil, nemáte dostatok financií alebo niečo tu je. Ideme sa na to pozrieť, takže začínam, hej, prvý balíček, začínam cez tieto Lenormand karty. Pozrite sa, hneď karta strádania. Ja neviem, nemáte dostatok času, nemáte dostatok financií. Idem ale na tieto karty. A znova myši, pozrite. Myši sú strádanie, myši sú, keď vám prídu peniaze, ale hneď musia aj odísť, musíte platiť. Ja neviem, dane... všelijaké proste máme každé účty určité, hej. Znova myši, nemáte dostatok financií na to, aby obávate sa, alebo že nebudete mať dostatok financií na to, aby sa to rozbehlo. Ale to mi teraz spadlo. Ale teraz mi to... Ryby! Teraz mi spadli ryby. Nejak sa odtiaľto vyšmykli ryby. Ryby sú peniaze. Budete mať. Takže jednoznačne sa tu, teraz mi ukázali, že sa tu jednoznačne financie ukazujú. Ja si vás vždy zadávam ako túto ženu. Musím si zadať, lebo v kartách je žena a muž. Takže toto je vaša osobná karta, ale môžem hovoriť mužovi. Biznis, líška je biznis. Líška je práca, biznis, na to sa pozeráte v kartách. Ďalšia karta je okolie. Toto je aj pracovné okolie, osmička, manifestácia, bohatstva, prosperity a cesty. Stojíte na raz cesty, už sa chcete... Ja si myslím, že vy už máte nejaký plán. Toto sú tiež aj plány, ale vy máte nejaký plán, nejakú ideu, niečo vás napadlo, niečo, čo má naozaj potenciál. Len tu je zdržanie. Tu sú zdržiavačky. Problém je tu, že to možno nemáte plne ako financovať. To sú určite na nejakej úrovni problém peniaze.
Toto má veľký potenciál rastu. Tu je strom. Tu sú hneď 3 stromy. 8. Ideme. Pozeráte sa na to, pozeráte sa. Vlastne to padlo takto, že? A na konci cesty. Pracovná spolupráca. Líška a záhrada je spolupráca, keď to je tiež aj sociálne, to sú tiež sociálne médiá, nové médiá, služby druhým a s tým spojená budúcnosť, cesty a plánovanie. Že vy ste tu na začiatku nejak, stále je to nejaký začiatok. Čo je to ďalej? Fú, toľko kariet naraz. Niečo, v čom ste dosť dobrá, dosť dobrý. Srdce. Máte na to talent. Pozrite sa, toto sú znalosti. Kniha života, znalosti. A poznanie, možno aj z minulého života. To je niečo, v čom ste fakt dobrá. Viete, toto nie je cesta len sa obohatiť. Toto je cesta aj niečo zdieľať s druhými. Niečo, čo má hodnotu. Fakt. To je nejaký váš know-how. Sú nejaké znalosti, ktoré... Nie je to nič do vetra. Toto má potenciál. Jazdec. Mesiac a metla. To je tu hneď zbrzdené. To je, keď máte pre niečo veľké nadchnutie, ale zrazu sa objavia obavy a prekážky. To je niečo, prečo ste sa nadchla, viete, že by to malo význam. Čakáte tu na nejakú aj správu. Neviete, kedy tá správa dojde. Tu je niečo, na čo čakáte. To môže byť komunikácia alebo správa od niekoho na 100%. Čakáte tu na niečo. Na príchod niečoho, na nejaké áno, niekto vám tu niečo potvrdí, niekto vám niečo schváli. A to bude pre vás, keď vám to niekto schváli, to bude pre vás ako keby znamenie z vesmíru, že áno. Toto je vaša koruna čakra, toto je hlava mentálne. Nejak v tom momente by ste bola viac odhodlaná. Mala by ste pocit, keď vám tu nejaká správa dojde, na ktorú čakáte, čo aj dojde, hej? S touto kartou, ktorá hovorí áno, tak s tým dojde aj taká sebaistota alebo taký pocit, že to je tiež pocit toho, že môžem robiť to, čo ma baví, alebo má to zmysel. Mám na to chuť. Konečne mám chuť. Konečne, toto ako keby ste nežila rutinu. Normálne mi tu fakt prišlo, že každý deň žijete určitú rutinu, a keď táto správa dojde, keď sa vám dostane tohoto oznamu, na čo čakáte, tak vy tu máte úplnú zelenú a zrazu sa cítite veľmi dobre, takto zakoreneno, zrazu sa cítite, že všetko dáva zmysel. Čo to je, ty kokos, na čo čakáte? To je niečo s financiami alebo s niečím hmotným? Znova strádanie myši. Pozrite, jak to padlo. Karta koniec, čo je aj nový začiatok. Hej, niečo tu ťažké končí, tie myši. Karta hory, nejaká prekážka. Toto? Prekážka a kríž. Wow. Ja vám teraz hovorím, že s týmto povolením, s touto správou, ktorá neviete, kedy prichádza, tu odíde všetko ťažké, tu je nejaký, tuto je stagnácia, toto je časová karta, tu odíde okamžite, toto je časová bomba, to je časovač normálne.
Bomba má nejaký časovač. Možno si poviete, bomba, super, to vyšlo. Možno používate také slova. Karta prekážky, časový, posun, hora. Kráti sa to tu, už tu dostanete správu, že je to na ceste, alebo že vám to odblokovali. Tu je nejaké odblokovanie. Nejaký čas už čakáte. A ryby, už som to chcela miešať. Niečo hmotné, niečo materiálne. Myši. Zas tie myši. Čakáte možno na nejakú finančnú injekciu, alebo toto je váš biznis. Toto nie je nová práca. Toto je niečo, čo chcete vy sama. Takže ak si hľadáte novú prácu, tak toto nie je pre vás výklad. Skôr ten druhý balíček. Toto je biznis alebo nápad, startup. Čo je to ďalej cez tieto karty? Posledné berem. Toto mi ešte zostalo. A už si dáme cigánske. Wow, stúpanie hviezdy, splnené priania, karta cesty. Slnko, plné mešce peňazí a veľmi dobré rozhodnutie obchodné. Zmluva, doklady, na ceste to je. Pozrite sa, na ceste. Po tomto všetkom máte pocit tu nejakého strádania, máte pocit, že sa nepohýňate z miesta a na niečo čakáte, aby ste tak mohla urobiť. A to, na čo čakáte, príde, znova karta cesty, príde vám to splnené prianie, tu je prísľub, dobre? Karta cesty, veľmi pozitívne, toto aj finančne, lebo toto sú plné mešce peňazí, tu je dohoda. Ja si na 100%, ja vám teraz niečo poviem, ja si myslím, ja to tu stále vnímam, bez kariet, úplne, mi tu ide, že, tak ako som povedala na začiatku, od archanielov mi tu ide situácia, ktorú, jasné, že sa všetko dá zvládnuť ľahšie financiami, že čím viac peňazí mám, tým je to ľahšie pre mňa. Aj nájsť ľudí, aj neviem čo, ale toto je ten prípad, toto je presne ten prípad, keď máte určitý potenciál. Fakt, je to niečo veľmi, je to brilantný nápad, je to veľmi dobré. A máte pocit, že to tu nie je podporované z vesmíru, alebo že kde to je, prečo, kde sú tie peniaze, alebo odkiaľ, poraďte mi anjeli, poraďte mi vesmír, zdroj, Boh, v čokoľvek veríte, hej. Ako si môžem prilepšiť, alebo čo by mi pomohlo, prečo to neprichádza. Stačí mi len nejaká finančná injekcia, ja to rozbehnem. Tu je odpoveď. Odpoveď z vesmíru, doslova. Je to na ceste. Buď v radostnom očakávaní. Splní ti to všetky priania, otvorí nové dvere spolupráce. Toto je prsteň, sú zmluvy. Veľmi príznačné. Veľmi príznačné. Slnko, prsteň. Čo je to cez tieto karty? Takže mám vám oznámiť týmto výkladom karta domu a návšteva. Prichádza vám to. Ja neviem, budete doma. Keď budete doma, budete možno viac doma ako vonku, alebo práve si budete pozerať nejaký film, alebo len tak si knedliť na gauči. Vtedy to príde nečakane. Nečakane. V takej pohode, keď budete v mentálnej pohode. Hej? Tak vtedy, karta návštevy, vtedy to príde. Môže to prísť aj teraz. Koľkokrát mám osobný výklad a bavíme sa o nejakom človeku, hej? A tá klientka, alebo ten klient toho človeka stretne na druhý deň, alebo za pár dní, lebo sme sa o tom bavili, lebo
sme dve energie, ktoré to pritiahli. A nie vždy s každým, s kým sa o tom budete baviť, sa to splní. Karta nepriateľa, návšteva domov nepriateľ. Prečo karta nepriateľa? Bavíme sa o bývalom a karta nepriateľa? Prečo nepriateľ? Ako keby ste si myslela, že v tom je čert zakopaný. Hej? Dáme tie karty sem. Nech to vidíte trošku viac. Túžba. Vravím. To je presne, čo mi prišlo. Mne prišlo, že si myslíte, že vám v tom niekto bráni. Možno ste sa o tom s niekým porozprávala príliš skoro. Možno ste to niekomu vyklebetila príliš skoro. Možno ste sa o to podelila s niekým. Mi padajú tie karty. Ešte predtým, ako sa to splnilo. Hej? Možno vám niekto neposkytol pomoc, niekto sa správa ako, že je proti tomu, nerozumie tomu a tak ďalej. Takže čakáte tu na nejakú možno investíciu, ale skôr by som povedala, že máte pocit, strádate tu, čo sa týka Časovo vás to tu nejak obmedzuje. Na čo čakáte, vás nenechá, no nedá sa to bez toho urobiť. Kamaráti a starší muž, áno, nehovorte dopredu nikomu. Prečo sa to tu aj oddialuje časovo, je preto, že ste to už niekomu povedala. Niekomu, to je jedno, že sú to ľudia, ktorí vás majú v láske, že vám to prajú, nemôžete nič povedať energeticky, sa nemôžete oslavovať dopredu. Vtedy sa vie energeticky zmeniť trošku vaša cesta. Vie sa predĺžiť už len preto, že malujete niečo, ako keby sa to už stalo. Hlavne to môžete malovať, ako keby sa to už stalo pre seba. A len s nikomu sa nezdôverujte. Neviem, tuto ste to trošku... Natiahlo sa to pretože vám tu naozaj bráni energeticky niekto. Komu ste sa o tom zdôverila, komu ste to povedala na 100%. Čo je? No, karta rozhodnutia, mužská energia tu je. To je nejaká mužská energia. Dobre, ale ďalšia vec, čo mi tu ide, vy tu čakáte na nejaké rozhodnutie. To je nejaká inštitúcia, niekto, kto vám to tu má nejak schváliť, alebo kto možno tiež čaká na to, aby vám to schválil. Tu sa čaká. To rozhodnutie, ideme si na túto kartu. Tieto karty vyšli. Karta smrti, smútok, pod tým smútok a pod tým dar. Čoho sa vy, prosím vás, obávate? On drží, tá smrtka drží, vidíte? Znova časová karta, presypacie hodiny, smútok a pod tým dar. To všetko je pod kartou smrti. Vy sa toho dočkáte. Treba byť v radostnom očakávaní, nie takto smútiť. Čiže brzdí vás aj vaša energia. Vaša energia je, že Ježiš, nepríde to, nemajú dostatok, nie som jediná, je tu konkurencia a ja neviem, čo je tu presne, hej, vo veci. Je to ale nejaké rozhodnutie inej osoby. Môže to byť súdne rozhodnutie, môže to byť nejaká inštitúcia, hej, nejaké schvaľovanie tu a na niečo čakáte, na nejakú určitú formu, čo to je, možno to je aj možno sú to nejaké fondy, alebo nejaká forma investície proste, nejaká návratnosť, ale vy to tu zdržiavate časovo aj svojou energiou. Čiže nielen, že ste sa že ste sa niekomu zverila, čiže ste to dopredu oslavovala v úvodzovkách, nemusela ste to oslavovať, ale
už len, že sa zdôveríte, sa nerobí. Tiež neoslavujete narodeniny predtým, ako, hej, prídu. Ale sama ešte krmíte tú časovú stagnáciu tým, že nemyslíte pozitívne. Karta smutku je negatívne, na strachu založené myslenie. Čo sa týka nejakej pôžičky, alebo čo to je toto? Niečo, čo potrebujete na svoj rozbeh. Kapitál nejaký, alebo nejaká vec, ktorá vám v tom dopomôže. To všetko treba odstrániť. Ja vám tu niečo poradím, ak ste sa niekomu zdôverila, povedzte tomu istému človeku, alebo koľko to bolo ľudí, na budúce si pamätajte, že to nemáte robiť. Povedzte tomu človeku, a nevyšlo to, nejdem to robiť, nakoniec som sa rozhodla, že to nejdem robiť, netreba už, alebo hej, nejak tak, proste to teraz spravte vlastne opak toho, čo ste urobila, počkajte chvíľku a začnite myslieť hlavne pozitívne. A nezdôverujte sa nikomu, až pokým to nepríde. Veľmi tu treba myslieť konštruktívne a teda pozitívne. Negatívne to vám nič neprinesie, len zbytočne oddialenie vášho priania. Čiže dá sa myslieť pozitívne a konštruktívne vždy, treba sa to naučiť. Čo si dáme ešte za karty? Ešte vyťahnem nejaké karty. Dáme si tento tarot, ktorý čítam aj naopak. Čo je to cez tieto karty, anieli? Osmička pentaklov zarovno, čiže máte naďalej sa usilovať, naďalej pracovať, naďalej aspoň sa proste chovajte sa, ako keby to tu už bolo. Hej? Ak čakáte na nejaké financie, dovtedy môžete vytvoriť ten projekt, dovtedy ho môžete dokončiť, aspoň načrtnúť. Hej? Keby tu tie peniaze boli, čo by ste urobili inak? Čo by ste začali robiť prvé, keby tu tie peniaze boli, alebo to, na čo čakáte? Keby to tu už bolo. Môžete to dokresliť, dorysovať, tie plány, ten dizajn. Ja neviem, môžete už začať zháňať nejakých ľudí, ktorých budete potrebovať. A môžete si zistiť, koľko by to stálo, spraviť si business plán. Tu sa ukazuje, že to je ináč karta trpezlivosti. A tu sa ukazuje, že aj počas tej trpezlivosti ja stále na niečom pracujem. Či na nejakom svojom vývoji, štúdiu, klasifikácii, ja sa tu niečo doučím. Tak vlastne nestrácate čas, pretože keď tie peniaze prídu, tá investícia, vy nebudete strácať čas tým, že by ste sa museli o niečom niečo si naštudovať, o niečom sa niečo dozvedieť, vy už budete za tým. Že už to pôjde hladko, nebude tu žiadna strata času. Stratený čas neexistuje vo vesmíre. Hej? Ako ja narábam s tým časom, sa mi vráti vždy. A to je pozitívne a konštruktívne, nie? Samozrejme. Karta Vyselca, karta stagnácie. Vravím. Karta časová, karta stagnácie. Vy už ale nevisíte dole hlavou. Karta padla takto. Vravím. Zatiaľ prídu vám peniaze čím skôr, keď sa budete zameriavať na to, čo môžete už urobiť teraz. Lebo určite nemáte všetko dokončené. Čakáte na niečo a môžete niečo popri tom robiť. Čo sa týka toho istého projektu. A hej, nemusíte čakať. A tým tu nie je žiaden čas stratený a tým sa tu tá stagnácia odblokuje. Takto fungujú energie. Takto to krásne ukázali a takto ale naozaj fungujú energie. Ideme, takže naopak štvorka mečov. Pozrite sa, ako tu ten človek leží.
a premýšľa. Znova. A je to tu naopak. Karta dohody. Dvojka pohárov. Tu na všetko do seba zapadne. Toto je karta compatibility okrem iného. Toto je, že všetko bude dávať zmysel. To je karta konekcie. Pustovník naopak. Výborne. Znova, veľmi časové je to tu. Vravím, na niečo čakáte mesiac. Je takisto niečo, čo je skryté. Za tým je karta, čo to je? Sedmička mečov. Skryté je to, že veľa ľudí môže tu projektovať ich strachy. Niekto vás má rád, chce vám pomôcť, ale nechce, aby ste si ublížila. Alebo sa ľuďom nepáči, že by ste bola ďalej ako oni. Preto sa nezdôverujem. A karta pustovníka naopak. Ty kokos. Veľmi časové, veľmi také zaseknuté, zastavené. Už sme si povedali, prečo aj čo máte robiť. Idem na ďalší balíček. Ďakujem veľmi pekne za každú podporu, za vychválenie, super chat, like, akokoľvek chcete podporiť tento kanál a moju tvorbu a môj channeling archanielov. Som veľmi vďačná. Pod videom v popise nájdete informácie kontaktu na mňa. Dobre, mnohí mi píšete, že nemáte na mňa kontakt. Všetko je pod videom v popise a takisto v komentároch. Mám viac komentárov s vami zdieľam, treba si to naskrolovať, ak to nevidíte hneď. Neviem už, kde by som to mohla ďalej nalepiť. Ďakujem. Idem na druhý balíček. Dobre, takže toto je nejaký kariérny postup. Kariérny postup rebríček, znova mi to prišlo. Rebrík vidím. Ale hej, hit paráda, rebríček. A hierarchia. Vy tu... Čo je to? Otvára sa vám niečo nové? Toto si dáme preč, to je z bývalého. To môžeme dať aj preč. Otvára sa vám tu nejaká možnosť, o ktorej viete, neviete, alebo vy túžite po nejakej možnosti ísť ďalej. Kariérny, stúpate po rebríčku kariérne, môže byť aj to, že nájdete sa v novej práci, nová firma, nová inštitúcia, nemusí to byť práve tam, kde ste, hej? Ideme, ukážte nám viac cez tieto karty. Hneď prvá karta, pozrite sa, nový začiatok. Radikálna zmena, ktorá si vyžaduje aj nový prístup ku veciam. Pozrite hneď, bocian, nový začiatok. Tento bocian sa nebojí zmáčať si nohy. Čo je to ďalej? Lalie sú práca. A nečítam karty naopak, čítam ich tak, ako sú, ale dáme si jedny karty, ktoré čítam naopak, to sú tieto tarotové, hej. Oni to vedia, čítam ich takto, ako sú a takto aj je. Lalie a mraky. No, blízka sa tu na dobré časy. Tieto mraky sú búrka, blízka sa. Možno tam, kde žijete, sa blízka. Tu sa neblízkalo, už ani nepamätám. Ale viem, že na Slovensku sú búrky, takže to vám inak zavidím. A blízka sa na dobré časy mi prišlo. Lenže vy to cez tie mraky ešte nevidíte. Vy tu máte pochybnosti, strachy. Čo sa týka vášho uplatnenia, práce. Ľalie sú práca. Možno... Poviem vám, ja sa napájam len na jedného človeka, nemôžem sa napojiť na všetkých, ja sa skutočne napájam priamo na niekoho, aj na vašu budúcu, na vašu budúcnosť, hej, blízku. Ale toto môže byť prechod zo starej práce do novej, alebo rozmýšľate nad zmenou jednoznačne, neviete však, že či to vyjde, či to bude lepšie, či to stojí za ten risk.
Ale znova, tento bocian sa nebojí zmáčať si nohy. Musíte voliť rozum. Toto nie je... Tu je srdcová karta práve tento bocian, ale... Dobre, ideme. Vtáky, ťažkosti, okrem iného, karta komunikácie, nejaká vzdialenosť. Ideme väža, cesta, životná, ale tiež stúpanie. Stúpam po tej veži. Hej. Tiež je to karta inštitúcie, firmy, hej, pracoviska a tak ďalej. Dieťa, nové začiatky, ryby, lepšie financie. Čiže vy sa obhliadate, buď sa obhliadate už, alebo sa máte obhliadať po niečom, kde sú lepšie financie. Pretože keď budete mať lepšie financie, bude sa vám chodiť do práce radšej a taktiež s tými financiami budete môcť narábať ako chcete, môžete absolvovať moje kurzy, hej. Nie je lepšia investícia ako do seba. Nezabudnite, do seba je najlepšia investícia. Nie do nového telefónu, keď vám funguje ešte starý, alebo do nejakých handier, alebo do niečoho, čo nie je poriadne podstatné. Priorita ste vy. Takže to je niečo nevyčísliteľné a niekoľkonásobne sa vám to vráti. Ja len toľko, že financie, hviezdy, nové začiatky, možno náročnejší nový začiatok tu je. Ja vás vidím v novej práci, ja vás vidím alebo kariérne postúpiť. Bude to niečo skutočne úplne nové, ale je to s určitosťou, alebo kariérny postup, ale je to s určitosťou, si to vyžaduje určite väčšiu zodpovednosť a niečo nové sa naučiť. Je to tu toto je také, toto nie je moc ľahká prvá jazda. Prvé 3 jazdy sú tu není moc ľahké, čiže je to tu na začiatok nejakým spôsobom obťažnejšie, ale vy to rada robíte, rada sa vraciate do tej práce alebo sa budete vraciať. Nastúpte na túto zmenu, ak ste to ešte neurobila. Lebo tu sú lepšie financie aj vyhliadky do budúcnosti. Tu sú splnené priania. Ja s tými financiami potom môžete robiť, čo chcete. Ja som sa učila karty popri práci. Popri práci sa dá robiť veľa vecí. Vy môžete z tých peňazí investovať nejak do seba, alebo hej, môžete si ich šetriť na nejakú ako by som to povedala, na nejaký kapitál, niečo rozbehnúť vlastné, veď, hej, ak sa dá, vždy si voľte prácu, kde máte viac možno zodpovednosti síce, ale lepšie zaplatené. Bože, čo je to ďalej cez tieto karty a už pôjdem na cigánske. Veľa kariet, ale dobre, štvorlistok, toto je vedúca pozícia. Teraz mi normálne prišlo, že vedúca pozícia a marketing. Keď tento muž, keď vyšiel, tak tu mi prišlo vedúca pozícia a marketing. Z nejakého dôvodu, dobre. Kľúč je transakcia, to je kľúč od mesta, od starostu. Hej, pri tomto kľúči sa tak hovorí zmluva, dokumenty a kosa. Bacha, pri tej zmluve si treba všetko krásne prečítať a keď tak ešte sa dohodnúť s týmto pánom, s týmto nejakým, kto vás bude prijímať, treba sa ešte dohodnúť na tom, aby to bola pre vás výhodná ponuka. Nemám tu horu. Nemusí to byť, že budete musieť nejak cestovať, ale mám tu dom, záhradu a mraky. Zaujímavé. Niečo mi tu ide aj s nejakým presunom. Pýtajte si, dobre, aby ste potom kosa, aby ste potom nemala pocit, že ste ošidená, aby sa nestalo to, čo teraz. Lebo teraz ste sa necítila v tej práci, kde ste, alebo na tom mieste ste sa necítila poriadne ohodnotená, tak aby sa to znova nestalo. Pýtajte si, koľko môžete. Ja neviem, či je tu nejaký presun. Ideme na tieto karty.
Niečo tu je domov, záhrada, toto je tiež aj inštitúcia a pracovné prostredie, okolie. Môže byť administratíva s tým spojená. Čo je to cez tieto karty? To je na osobný výklad potom, dobre? Bohatstvo, peniaze, pozrite sa. Karta komunikácie, vidíte? Zmena. Ide vám to tu, musíte, a šťastie, musíte sa vyjadrovať tak, ako chcete, aby... musíte byť úprimná sama k sebe a potom úprimná k ostatným. Je treba sa finančne, gramotne vyjadrovať a nech to vedie ku takej pozitívnej zmene. Treba si vypýtať a nielen vypýtať. Dobre, treba byť aj pripravená, čo prinášam, čo je treba sa doučiť, či je to interne alebo externe podporované, nejaká klasifikácia, alebo či tam ja mám nejaký potom ďalej rast, chcem byť verná, hej, firme. Všetko sa dozviete, čo sa týka budúcnosti a peňazí. Čo najviac nech vás to zaujíma. Nech je to win-win, hej, aj z jednej, aj z druhej strany. Tuto sa samé peniaze ukazujú ako hlavná téma toho, čo by tu otvorilo dvere príležitosti. Doučiť sa môžete hocčo, dobre? Všetko sa vám aj tak zautomatizuje. Doučiť sa nie je problém niečo. Správa, trocha peňazí, to je prilepšenie, ale nie je veľké, zlodej, no aby ste sa potom necítila. A toto je náročnosť niečoho nového, toto sú určité starosti a určitá náročnosť. Zlodej a trocha peňazí, aby ste sa potom necítila znova ošidená. Lebo tu je väčšia zodpovednosť, ale vôbec nie je tak zaplatené. Takže tu vás upozorňuje vesmír na to, aby ste sa zastala, aby ste si zastala samú seba a že neskôr, keby ste si povedala, dobre, tak ja si o rok budem pýtať viac, no nechám to už tak. Nie. Tu o rok nedostanete viac. Hneď na začiatku. A potom o rok a pol si pýtať viac. Takže bacha, nemáte tu nejak konať tak, ako ste konala v minulosti. Niečo tu je s tým, že to by bol znova ten istý kruh, len iné pracovné prostredie. Čo je to ešte cez tieto karty? Karta voza, úspech, ale naopak. Takto mi to padlo. El Caro, voz, to je karta úspechu, hodnotenia, ale počkať. Ako mi to padlo? Naopak či zarovno? No tak teraz to mám zarovno, takže dobre. Buď takto, buď neúspech, alebo úspech. Ale to je vlastná disciplína. Karta voza je niekto, kto sa chopí tých oprát. To nie je niekto, kto sa nechá zviesť hoci kým, hoci kde, ale to je človek, ktorý sa chytí tých oprát poriadne a nepustí ich. To je disciplína, sebakázeň. To je niekto, kto si ide za tým. Že to aj máte urobiť. Žiadne, že však to nejak dopadne. No tak potom tieto karty mi padli takto ani zarovno, ani dole, hej. Páža, iskra, Císar je inštitúcia, okrem iného. Vravím vás to, vy by ste sa necítila dobre v tej práci, ak by ste zase mala pocit, že vás chcú ošidiť, okradnúť, alebo že vy sa viete rozdať, vy viete robiť 100%, ale musíte mať pocit ohodnotenia a to vám dáva určitú formu entuziazmu, ale ak to tam nie je, tak potom strácate všetok ten entuziazmus, ale to tu musíte si vykomunikovať poriadne, toto je ináč karta komunikácie. A tieto karty, dvojka palíc naopak, trojka palíc naopak a desiatka palíc naopak. Znova.
Tu sa všetky problémy vyparia. Ak si zastanete samu seba pozíciu, už ako to vy viete, to je na osobný výklad, ja by som vám poradila, ale ako to, čo fungovalo kedysi, vlastne nefungovalo, si máte uvedomiť a treba voliť iný prístup. Lebo toto je záťaž, obrovská záťaž. Tu je to naopak. Takže vy ste schopná veľkej záťaže a zodpovednosti, ale nech je to poriadne ohodnotené. No tak to formulujte, komunikujte už na tom interviu, alebo ak ste v nejakej práci, tak sa zaujímajte o vyššiu pozíciu. Možno sa zaujímajte o vyššiu pozíciu namiesto toho, aby ste si pýtala viac za túto svoju pozíciu. Lebo na tej vyššej pozícii možno treba sa iba niečo doklasifikovať a máte tam oveľa lepšie peniaze a odtiaľ sú referencie lepšie a tak ďalej, hej? Že už si to treba zhodnotiť. Dobre, ďakujem veľmi pekne, budem sa tešiť na ďalší výklad. Všetko dobré prajem, ahojte a ďakujem za každú podporu.